Tak. No, dúfam, že ma neukazuje veľmi čapato, lebo aktuálne neviem, čo je s tým Facebookom. Ale dosť... Ja si ale myslím, že ma bude ukazovať veľmi čapato. A teraz mi ani nejde načítať. Výborne. Mua. Takže ukazuje ma dobre. Yep. Yep. A zvuk. Čo zvuk? To je otázka. Tak strašne sorry za kvalitu, akože neviem, čo s tým mobilom je. Ešte teoreticky ma napadá jedna vec. By sme to urobili takto. No len to neviem teraz, jak som naštelovaný. Či niečo do Ríma. Do keľu! No, tak sekundu. Tie technické veci sa vždy dokašľú, keď sa nemajú. Áno, teraz som naopak, takže to musím zase inak urobiť. Výborne. Milujem svoj život. Pa, para, para, pa. Teraz mi ten telefón samozrejme čo nebude držať. No. Ešte som stále dole hlavou, teda hore hlavou, teda hlavou. Jak to vidno? Vidno to? Vôbec? No, dobre. Zdá sa, že by to mohlo byť. Tak. Pekný večer prajem všetkým. Všetkým, čo sa doma nudia v tejto skvelej situácii, karanténe. No. Takže som sa rozhodol urobiť ďalší stream. Nemusí to byť vyslovene zameraná na teroristiku, len proste trošku priznať iné myšlienky, možno sa o niečom poradiť a jedno z druhým. Takže kľudne sa môžete pýtať. Písal som príspevok, aby som mal v prípade tohto streamu nejaké otázky. A zatiaľ mi tu napísal Ondrej Jendro, že či sú nejaké prostriedky, ktorými presvedčím manželku, aby mi dovolila agamu. Ako by som to povedal? Vo všeobecnosti muži s veľkými hadmi sú sexy. Hej? Je to tak dvojzmyselne brané, ale nie. V podstate tá teraristika, keď ľudia vidia, že človek má nejaké zviera, ktoré nie je obvyklé ako pes a mačka, škrečok, morča, zajac, ťažko povedať už, čo je v tejto dobe obvykle, tak pútajú pozornosť samozrejme, hej. Niektorí si na tom dosť uchádzajú, niektorí nie. Ja to berem tak z časti tak, akože samozrejme tá pozornosť je fajn a keď sa vás pýtajú, že ale keď to máme brať len po tejto technickej stránke, tak je to niečo, čo človeka donúti učiť sa a napríklad spoznávať to zviera. A keď napríklad tú agamu človek spozná, je správanie, aké je to flegmatické zviera, že jediná nevýhoda je v podstate tá veľkosterárka niekedy, pokiaľ ľudia nie sú zvyknutí mať veľa spotrebičov, tak spotreba energie nie rapidne, ale tak trošku vzrastie. Tak je to úplne super. Hej. Jedine, že to žere. No a inak nič. Je flegmoška, väčšinou s ostatnými zvieratami, pokiaľ oni nie sú vyslovene agresívne voči tomu jedincovi, tak sú úplne v pohode. Takže agama je fajn. Agama je fakt dobré zviera. Ale inak neviem, no môžeš ju presviečať koľko chceš, keď si nie je stotožnená. Hej, napríklad moja polovička, tak tá tiež moc s Luizou nemá nejaký extra kamarátsky vzťah a ono to je asi tak vzájomné, no.
Takže stále bojujeme, aby sa prelomili tie ľady, ale nejakým spôsobom sa to nedarí úplne. Ale už ju krmí, takže môžem povedať, že má to nejaký trošku efekt. No. Je tu aj nejaká ďalšia otázočka, alebo ani nie. Pekný večer, zvuk ne, zvuk je v pohode, super, tak sme radi. Čo tu máme ďalej? Takto, dobrý večer. No. Tak ako trávite tieto karanténne dni? Chodíte do roboty, alebo ste tí šťastlivci, lomeno nešťastlivci, čo trávia čas doma? Prípadne venujete sa nejako zvieratám, ak máte terárijné zvieratá, čo predpokladám, že väčšina ľudí, čo je na tejto stránke má, tak ako sa o nich staráte? Venujete im viac pozornosti, alebo proste vydychujete si po tých Vianociach a po tých povianočných stresoch, keď ľudia míňajú posledné peniaze, čo si ušetrili z darčekov, alebo tak? Takže máme tu otázku prvú. Máš skúsenosť s ucpaním střev pískem u agam? Takže v preklade, či viem niečo o tom, čo robiť, keď asi principiálne agama zožere nejaké množstvo piesku a zapchajú sa aj čreva. No tak väčšinou tomu dávam nejaké 2-3 dní. Sledujem tú agamu, pokiaľ naozaj nedokáže sa vykadiť, vyprázdniť aj pri tom, keď vlastne príjma potravu. Bo samozrejme tie čreva fungujú tak, že ona tam má nejakú tú časť už strávenú, potom zje niečo iné. To, čo sa zje, tak sa musí niekde uskladniť a to, čo už tam je uskladnené ako odpad ide von, samozrejme to tlačí na tie čreva, na ten žalúdok a samozrejme na ten výkal. Ale pokiaľ nie, tak skúsim kúpeľ, kratší, dlhší. Skúsim ju, dokonca som skúšal aj hydratovať ako cez striekačku, že sa zahryzla do striekačky a skúsil som jej trošku vody dať. Keď to nepomôže, tak už potom ešte vyskúšať nejakých pár kúpeľov, ale je to otázka, ja neviem, maximálne takých 5 dní tomu dať skôr ten kúpeľ skúšať viackrát denne a keď nie, tak asi by som išiel k veterinárovi. No. Sú niektoré veci, ktoré aj doma, keď chcete, tak sa nedajú nejakým spôsobom poriešiť, ale veľa z nich, Ono agama má veľmi dobrý organizmus a ten piesok hold je také, že už sme tu mali aj tú tému. Je to takéto najmenšie zlo, ktoré môžete doprieť. Môžete tam dať noviny síce, čo je veľmi praktické z pohľadu čistenia, z pohľadu údržby, z pohľadu toho, že zviera nič nemôže zožrať v princípe, ale ten piesok je proste... Ide aj tú estetickú stránku trošku toho terária, nie, že to má človek v byte, pekne zariadený byt a zrazu niečo také ako pes na oko, terárium, kde sú noviny, nedaj boh to terárium ešte zbúchané z nejakých popraskaných hnusných dosiek, takže keď chceme aj tú praktičnosť, nie úplnú, ale aj tú estetickú stránku, tak je vhodný ten piesok. No veľa ľudí dáva aj tú kukuričnú podstielku, neviem, ja s tým nemám nejaké skúsenosti, takže asi toľko k tomu. No tie čreva, väčšinou sa to dokáže vyprázdniť samé. My máme veľkú misku v teráriu, ktorá je vždy pod výhrevnou žiarovkou, kde je tá voda vlažná, ohriata a väčšinou tie agamy chodia robiť potrebu tam. Takže nemám problém potom nejak s čistením, jedine čo preosiem piesok zo šalátu vyschnutého, keď vyhádžu napríklad z misky a asi tak všetko. Vylejem vodu, vydrhnem misku, dám vodu znova a oni, ako náhle je tam tá voda čistá, zohriata, paráda, ide sa kakať. Takže asi tak tomu, no. Dobre, žiadne otázočky, takže sa môžeme vrátiť asi naspäť k tým dňom posledným. Určite ste počuli veľa hoaxov, že zvieratá dokážu prenášať tú koronu. Tých hoaxov je mŕte, prenášajú to vraj vtáky, prenášajú to plazy, prenáša to kadečo. Nie, neprenášajú to. Oni majú proste ten organizmus prispôsobený na to, aby
ten vírus proste sa s tým vysporiadal. V podstate nie opačný princíp, ale obdoba koronavírusu je napríklad mačací AIDS, hej, a tie mačky tiež na to neumierajú nejakým výrazným spôsobom, takže tie organizmy sú na to prispôsobené. Hold, je to zmutované, človek je krehký tvor a samozrejme za všetko môže Donald Trump, ktorý to vymyslel umelo, aby zničil celé ľudstvo a všetci sme boli zaviazaní, tak tomu verím. No, máme tu nejaké ďalšie otázočky. Nejaké biedné. Piatok ľudia, však nemáte kde chodiť teraz. Rytmus ešte koncert nemá v prázdnej hale, takže čo je? Poďme na to. No čím by som tak začal mimo reči? Podarili sa nám zase vajíčka. Tentokrát je to od Vitblit Agami, takže v princípe je to fakt úspech. Bola dosť mladá tá Agama, vrhla 13 vajíčok a dúfajme, že vyjdú všetky. Má transgen, takže by mala byť veľmi pekná aj s farbením. Predpokladáme nejaké pekné žlté farby, takže ale korona je všade a tak ja to neberiem nejako tragicky, takže si z toho robím srandu. Ale v podstate tá téma na ten prenos cez zvieratá je relatívne taká, no už nie teraz ani tá horúca, už to je taká. Jasné. Čo sa týka tričiek. Bola súťaž o trička, to určite viete. Bolo aj vyhlásenie. Akurát z firmy, kde sa tie trička vyrábajú, tak ako by som povedal, no vzhľadom k tejto situácii nie je možné ich vyrobiť a dodať v nejakom rozumnom termíne. Keď už tá firma bude vlastne fungovať, akože ako na bežiacom páse, tak potom sa tie trička dajú vyrobiť, pošlu sa. A dosť záujemcov bolo aj o to, že by si to tričko kúpilo, čo je síce však fakt všetko krásne a sme za to radi, že sa vám páči dizajn. Akurát tá výrobná cena tričiek nie je najnižšia, vzhľadom k kvalite toho materiálu, že to napríklad nepopraská tá potlač po 3 vypraniach. A takisto to tričko nie je také tenučké, že by strácalo tvar. Dobre aj sedí, aj tie strihy sú super, ale vzhľadom k tým výrobným nákladom by som to skôr nechal zatiaľ na tú súťaž, pretože s tou firmou sme sa nedohodli na nejakom vyslovene veľkom množstve tých tričiek, keďže v podstate tiež nejaký budget na to treba a predajná cena by tam bola naozaj vyššia a ja osobne, aj keď som veľký fanúšik napríklad takýchto vecí, tak asi by som sám cenu za to tričko takú nedal. Takže počkám, kým sa nejak dohodnem s tými chalanmi a uvidíme potom časom. Možno na burzi, keď sa to zase rozbehne, tak nejakých pár kúskov bude, ale inak asi nie zatiaľ na predaj. Skôr tak do súťaže, nech sa to trošku aj rozhýbe. Máme krásnych 600 ľudí, cez 600 ľudí na stránke, za čo obrovitánska vďaka. Je to super. Takisto, čo som si všimol, najviac ľudí, všetkých z vás fascinuje Luisa. Náš varan. A neviem prečo. Či to je tým, že nie každý má doma varana, alebo sú ťažko zohnateľné. Neviem, či to je na nejaké obdobia, ale ja som napríklad, keď som Luizičku bral, tak tých varanov bolo strašne veľa. A v podstate nebol tam nejaký problém. Ale teraz, keď som zháňal, aj som mal dohodnuté, že na burzu donesieme v Bratislave, čo bola Faunia, tak bol problém s tým. Takže je možné, že je to na takej sinusoide. Takže len stačí vychytať interval. To vravím pre všetkých, ktorí sa ma pýtajú, že odkiaľ mám toho varana. Stačí vychytať interval a za ten čas si môžete pripraviť dostatočne veľké terárko, lebo z vás osobnej skúsenosti vám viem povedať, že rastie neskutočne rýchlo. A je fakt veľká. Ale milá, keď je nažratá. No. A máme tu otázočku. Zdravím, chcel som sa spýtať na zvliekanie agam. Moja agama sa už dlhšie zvlieka.
No i chvost v pohode, ale telo a hlava ťažko a cez deň býva menej aktívna. Je nejaká možnosť jej pomôcť? Možnosti sú, ale nie sú moc odporúčané. Agami mávajú suché zvleky, to znamená, že v podstate netreba im nejak extra pomáhať, ale pokiaľ tá koža vyslovene, že drží, tá stará na tej novej, tak takisto kúpeľ raz denne. My sme dokonca kúpavali aj v harmančekovom čaji, vo výluhu, v takom vlažnom. Veľmi dobre im to pekne potom zliezlo. Ale vyslovene ja som to vždy nechával na taký prirodzený spôsob, že zvlečie sa, čo ide, čo nejde. Aj tak sa vždy zvliekla celá. A ako vravím, oni tú misku s vodou, kde sa vyprázdňujú, využívajú dosť často aj na kúpele, takže v podstate uľahčilo mi to. Jediná vec, čo sa mi stalo, musel som vyberať zvlek pinzetou z ušných a z ucha a z nozdier. Že sa im tam kúsok kože zasekol. A z uši samozrejme tie blanky zvlečené. To viem, lebo to som pozeral, že tam fakt to mala mesiac a pol a to už sa mi nezdalo akože pekné. A až to nebolo ani moc praktické pre tú Agamu, ani pohodlné, takže som jej to normálne pinzetou vybral a bol pokoj. Áno, Andulku máme stále, má väčšiu klietku, takže nám to tu vrieska samozrejme. Teší sa z toho. Ešte nešla hadovi. Takže tak. Aktuálne máme aj chameleóny, maličké, pekne sa rozkrmujú, sú čiperné, darí sa im, nie sú nejaké bojazlivé, chodia aj na ruku, takže úplne super. Takže to také novinky od nás. Luisa má asi tak zase o pol kila viac od minulého streamu a o takých 15 cm je dlhšia. A jediné, čo je asi od toho streamu, ale to nie je akože moc veselá správa, je, že nám uhynula jedna Agama, Žofia, a dosť akože nás to chytilo. Takže máme o jednu menej a ona to v podstate všetko tak začala. To bola moja prvá Agama, ako som už spomínal, kto si pamätá, a takisto v podstate aj s tými mladými a celkovo tá filozofia založenia firmy a skúšať radiť tým ľuďom alebo posúvať nejaké informácie, pretože samozrejme aj ja sa učím od ľudí a to začala všetko ona. A dnes som ju okúpal, tak keď tak pokračujeme zajtra. Jasne, inak skúste kľudne ten harmančekový výluh, je to super vec, stojí to pár eur v obchode, aj keď teraz je ťažko zohnateľné kadečo, ale určite to tam budú mať, alebo v lekárni. A normálne vyluhovať a vo vlažnom tom výluhu harmančekovom vykúpať. Je to fakt dobre. Aj to pijú. Takže samozrejme, čo Agama neochutná, nebudeme si klamať. Jaké máš chameleóny? Jemenské. Mladé. Jemenské. Klasiky. Väčšina samíc. Inkubovali sa dlho, takže je tam väčšina samíc. A sa mi zdá, že len dvaja samčekovia tam boli. A tí dneska už našli nový domov. Dúfajme, že úspešne. Minimálne tak úspešne, ako sa im darilo u nás. Takže verím v to. Nejaké info som im predal. Takže uvidíme. Jasné. Zaujímavé je, že mne tu neukazuje všetky komentáre, ale tuto to je. Ešte raz, kedy im môžem začať dávať šváby, čo ste minule spomínali, že sú v kľude v miske a Agami, keď chcú, tak si ich zoberú. Agamky sú od vás, v decembri som ich bral. Kľudne šváby môžete dávať už absolútne bez problémov. Myslím si, že od decembra tá Agama narastla na nejakých 20-30 čísel, takže pokiaľ sú tie šváby vo veľkosti šírky ich hlavy, toho priestoru medzi očami, úplne bez problémov môžete. Mávame takéto myštičky. Ako som už, možno som to ukazoval, do toho dáme šváby a tie šváby nedokážu potom vyliesť. Samozrejme treba dbať na to, aby tá miska bola umytá, pretože jednak hygiena
a za ďalšie, pokiaľ sú tam nejaké hrbolce, tak ten šváb sa potom dokáže vyšplhať. Ale pokiaľ je čistá, hladké kraje, tak klasické dubie nemajú šancu stade vyštverať. Pokiaľ ich tam naozaj nie je veľa, alebo nevylezú po agame, lebo veľakrát sa stane, že tie agamy tým, že sú hladné a pažravé, tak vlezú celé do tej misky, alebo skočia z vrchu, tú misku prevrátia a potom je to tak. Ale vyslovene odpoveď na tú otázku, môžete im už dávať šváby. Kto? Odporúčam takisto ešte taká menšia rada, keď kúpite šváby na burze alebo v choprodukte, tak krmte ich až na ďalší deň. Na večer im do tej nádoby, kde ich budete uskladňovať, dajte nejaké jedlo. Šváb zožere hocičo, absolútne hocičo. Od pečiva, ovocie, zelenina, mäso, syry, tvrdé, hocičo. Šváb zožere absolútne všetko. Čím viac toho zje, tým viac sú výživnejšie potom aj pre to zviera. No, takže asi tak. Pán Martinka mne fakt neukazoval ten komentár a neukazovalo mi ho, až kým som si neprepol na novo ten stream, takže ospravedlňujem sa za omeškanú odpoveď. A technika proste zrádza. Tak, čo tu máme ďalej? Ja sa chystám rozcvičiť chov pardali. Zatím máme samce, nouzví, dále gekončíky, agamy, krajtu, lugubrisy. No. Samozrejme, čo? Mi vyplo zase ten streamik. Ja osobne by som možno išiel do toho varana. Keď taká nejaká výzva, nech to je veľké, tak ten varan, pokiaľ máte priestor, není problém. Ako je to naozaj zvláštny tvor. Jednak je veľký, ale to nie je až taká, ako by som povedal, taká tá priorita, čo je zaujímavé na tom tvorovi, ale ono je to plas, ktorý naozaj si zvykne na majiteľa. Varany sú fakt inteligentné tvory. O niečo inteligentnejšie sú už len tegu, ktoré napríklad dokážu aj aportovať. Už som videl kadečo, čo s tými ľudia dokážu spraviť s tým zvieraťom, čo fakt klobúk dole. Ale varan je naozaj zviera, ktoré keď je nažraté v rámci možností a predídete obezite, tak je bezstarostné. Potrebuje síce veľký priestor, ale pokiaľ nemáte zvieratá, ktoré by ho vyslovene ohrozovali, tak ho môžete mať voľne pusteného po byte. My Luizičku púšťame tak na pol hodinku, lebo potom už vymýšľa a keďže máme regály, na ktorých sú terária, tak nájde vždy tú škáru a ona tam prepchá hlavu, ale viac nie. No lenže tým, že tam prepchá hlavu, tak ju nemusí vybrať, keďže je ten regál do účka. Takže to je taká vec, ktorú ešte nemám úplne vychytanú. Naposledy som tam dal uterák a ona sa vopchala do gumákov, hej, do čižmy. Takže sú strašne zvedavé tvory, sú mojkavé, sú inteligentné, poznajú svojho majiteľa podľa pachu. Hej, oni si vás tým jazyčkom vždycky ochutnajú, vedia, že áno, buď ide jedlo, čo väčšinou ide jedlo, alebo proste idete manipulovať s ňou. A neviem, či my sme vychytali vyslovene stepáka, ktorý je kľudný, ale ona úplne dobre reaguje na ostatných ľudí. Nechá sa pohľadkať, nechá sa vybrať, manipulovať s ňou, takže úplne bez problémov. Ale je zvedavá. No. Ja osobne by som chcel strašne konstriktora nejakého, pekného, veľkého hlavne, veľkú samicu, úplne masívnu, strašne veľkého hada. Ale priestor nám to nedovolí a máme dvoch králikov, ktorí by asi potom časom trošku znepokojovali. Aj keď som počul, že majú, ešte keď som robil v produkte, že zákazníci majú konstriktora, a oproti sú hneď králici,
majú králikov, je dvoch, troch, tak nejak. A absolútne ich ignoruje vlastne, čo sa pachu týka. Takže neviem, no. Nie je z nich nejak nervózna, no ale polovička má strach, že by králik rýchlo skončil na jedálničku, keď vyrastie, takže zatiaľ nie. Chováte aj pagekony. Pagekony nechováme, ale chceme. Chceme, ale zatiaľ som nikde nenašiel nejakú takú vyslovene sexy verziu toho pagekona. Zatiaľ také tie klasiky. A ja čakám, ako samozrejme veľký peniaz to bude, ale niečo špeciálne. Už pagekona má skoro každý. Je to v princípe taký jednoduchý tvor, ktorý nevyžaduje obrovský priestor. Hej. Takže má ho veľa ľudí. Je krásny, má veľmi pekné tie očka, samozrejme, pokiaľ sa bavíme o ciliatoch. Ale nie je to zrovna... Príde mi to hrozne mainstreamové zviera. Už keď tak skôr Felzumu, lebo tá je aspoň fakt vyslovene krásne sfarbená. Varana má kamarát, krmenie až na môj vkus moc morbídne. No, sú dve možnosti, ak varana krmiť. Morbidnou. Prirodzenou cestou a potom tou neprirodzenou cestou. Prirodzená cesta je, že jej tam hodíte hmyz, čo je ešte tá lepšia varianta. Pokiaľ je ten varan dostatočne veľký, tak už ten hmyz ustupuje. Varan si ho ani tak moc nevšíma a skôr ide po väčších kuskoch, ako je myš, potkan. Čo ja viem, čo ešte. Neviem, či by ste pak akože vyslovene dal dole morča. Keď hej, tak to už by fakt bolo asi nepríjemné, že by to tam bolo dotrhané morča. Skôr krmivo, ktoré raz hryzne, doláme mu chrbticu alebo väz a to krmivo vlastne už len potom zožere. Luizu krmíme rôzne. Raz mesačne dostáva myš, alebo dve, samozrejme kvôli vápniku z tých kostí. Za ďalšie dostáva kuraciu pečeň, vysoký obsah železa, kuracie srdiečka, lebo mäso, dietné kuracina. Nedávam prsia, sú zbytočne plné vody. Nedávame bravčové, lebo je zbytočne tučné a varan už má sám o sebe tendenciu byť obézny a priberať. Dávame vajíčka, varené škrupiny z vajec k tomu. Ona zožere všetko. To je taký strašne smetný kôš, že ona zožere hocičo. A minule som jej zmiešal kuracie srdcia to boli, alebo pečeň. Oni pustili šťavu, ja jej to vždycky rozmrazím. On to pustí šťavu, je to trošku také akože teplejšie. A zmiešal som jej to so šalátom a zjedla aj ten šalát. Čučoriedky mi minule jedla, takže ona to... Všetko, čo chce, tak ona zožerie. No a samozrejme video, ktoré kolovalo Facebookom, ako žerie myš, tak asi tak. Wide mutácia. Hej, tie sú veľmi pekné. Pre ľudí, ktorí by nevedeli. Tak hodíme to tam, keď sa mi rozhodne. Lily White. Jaj. To je pekné. Je taký... Má oveľa menej tej hnedej, nie je to taký mainstream, počkajte, ja vám to nájdem. Ešte popri tom ďakujem. Ešte otázočka, bral som od vás tie vaše vitamíny, len si nie som istý, ako často ich mám dávať. Kľudne môžete skrmovať v podstate každú dávku hmyzu tými vitamínmi, úplne bez problémov. Úplne bez problémov. No, našiel som to. Potom keď tak ten pagekoník, čo tu slečna spomínala, tak je tento. To je Lily White. To je Lily White. Pipi, ľud. Zase tu je mopslík, ktorý by chceli ísť na kameru. Inak naozaj, pokiaľ fakt niektoré komentáre alebo na otázky neodpoviem,
tak je to preto, lebo mi to ten Facebook neukazuje. Skúste to viackrát, prípadne nám to poslať do správy vyslovene. Neviem, čo s tým je. Fakt strašne to blbne. Mám priateľky notebook, ona hrá Simsa. Pozdravujem. Čítuje. Ona si načítuje prachy vždycky a potom stáva domy. A možno preto to viem. 30 minút už ideme, je to celkom akože ubieha, no. Mne sa hrozne páčia Felzumy a aktuálne som strašne zaťažený na Tegu a osobne trošku ľutujem, že tých Tegu som si nezaobstaral skôr, predtým než sme mali Varana. To sú ešte väčší mojkači. Akože mať 20-kilového potvora, ktorý sa chce s vami maznať, to je brutál. Nerátam hada, hej, ale však samozrejme tie sú niektoré ťažšie jedince. Tam už sa bavíme o 70 kg a viac, ale toto je proste mojkač. Jestli nie je vás tu dneska nejako veľa, 8 hodín, síce piatok, 8 hodín, takže možno to ešte príde. Ľudia ešte nakupujú na víkendy. Novinky. Máme dve voľné terária teraz, kde budeme mať agamy mladé od známeho. Má od nás samica a samca. A sa mu vyliahli. Takže rátam, že nejaké 2-3 týždne budú aj agamy malé v ponuke u nás. Pomaličky to rozširujeme, akože zatiaľ je to fakt, že také zaobstarať vieme čokoľvek, čo majú dodávateľia na sklade, hej, cez kontakty. Čo nemajú, hold nie, keďže nie sú teraz tie burzy, čo je za mňa obrovská škoda, pretože na burzách nájdete rozmanité množstvo tých zvierat, aj rád, aj chovateľov. Tak keby niečo, tak sa môžete skúsiť na nás obrátiť a v prípade nejakej dohody vieme zabezpečiť aj v okolí Bratislavy odvoz a dovoz, teda dovoz, nie odvoz, ale do Čiech to asi to nepôjde. To som tiež mal otázku. Dokonca na Fauniu sme mali zaobstarané ako predjednaných dosť zvierat, dosť objednávok, ale žiaľ, vzhľadom k tomu, aká je situácia, tak tieto podujatia zrušili, čo je podľa mňa obrovská škoda. Ale tak samozrejme zdravie ľudí na prvom mieste, lebo bez nich by tie podujatia nemali zmysel. Hej. Moja otázka na vás. Paludárium, a.k.a. vivárium, a.k.a. rastlinné terárko, nazvime to ako chcete. Aké máte skúsenosti s rastlinami, ktoré rastú rýchlo, nie sú náročné a v podstate ako dlho sa zabiehajú? Pokiaľ to niekto má takéto skúsenosti, rád by som ich počul. Taká prvá otázočka na vás. Rád by som si zaobstaral terárium, dajme tomu rozmery 100 na 50 na 50. Vyriešil by som to nejako osvetlením zhora rampou, ale neviem, ako sú na tom tie rastlinky. Nemusia tam byť živočichy, nemusia tam byť v podstate nič, len mať kúsok tej prírody doma. Zatiaľ mám fitóniu pri chamíkoch, nežerujú, aby ste sa nebáli, a tej sa darí, len rastie strašne pomaly. Takže by som chcel vedieť, že či je nejaká rastlina, ktorou máte fakt dobré skúsenosti. Niečo kapradite napríklad s dlhými listami, keďže tých 50 cm výšky by sa dalo pekne vykryť. No, ťažko povedať. Ťažko povedať, či to tu niekto má. Možno je tu Ivko. Ivko, si tu? Ivko? Ivko tu asi nie je dneska. Ivko potom skomentuje zase stream. Konštruktívne. Ale Ivko tu dneska není zatiaľ. Monstera.
Tak to si pozriem. Ja osobne v týchto veciach nemám nejakú skúsenosť v týchto rastlinkách. Jasné, hej. Ako náhle som si pozrel obrázok, tak už mi to docvaklo, áno. Nie je to veľké veľmi? Nie je to tak nejaké strašne vysoké, tá monstera? Ale podľa listov to vyzerá ako obrovitánska palma. Pre žabky chápem, má veľké ploché listy, takže hej. Ja som rozmýšľal nad varanom stepne, len problém je výbeh. Koľko mu treba? 2x2? Fú, no 2x2 je to také minimum pre dospelého jedinca. A máme tu prvého návštevníka tohto streamu. Pipu. Našu Pipu. Zakývaj, Peggy. Čaute. Dobre. Pre varana jedného jedinca by som možno išiel dostatočne šírka, výška, dĺžka, dajme tomu 3 metre na dĺžku, do hĺbky kľudne tie 2. A síce sú to tvory, ktoré hrabú, ale veľmi krásny výbeh mal urobený stepak v jednej rakúskej zoo vo Viedni a oni tam mali aj také členité, ako keby 3D stenu, zadnú stenu, krásne členitú, imitácia kameňa a vyzeralo to naozaj brutálne a ten varan fakt potom lozil, vyhrieval sa tam, úplne paradička. Takže niečo na ten spôsob, dal by som 3 metre, 2 metre, meter, malo by to byť v pohode s tým, že keď je ten varan dospelý, tak oni veľmi radi hrabu, takže zo spodku, keď si vyrátame, že by to bolo meter, tak dal by som nejakých 30-40 cm priestor na substrát, samozrejme. Také by som si vedel predstaviť, no pre jedného. Takže čo? Lebo treba brať v potaz to, že určite v nejakej štvrtine by mal mať priestor na vodu, kde sa kúpe. Takže už aj kvôli tomu je ten meter ďalší. Poradil by si mi niečo k zeleného gekonom nočným? Kalisia, repens, nič nepokazíš. Môžu ju jesť, nestáva sa to nejak veľmi často, ale jedinec od jedinca, takže úplne bez problémov. To je v podstate rastlina, ktorá môže ísť do hociakého terárka. Akurát pri agamách dlho nevydrží, no. Napíšem to, keď tak. Toto. Mačka sa netlačí do kamery. Mačka tu kempí niekde na posteli, takže... Do paludárka Alokázia amazonská. Dobre, pozrieme. Spatifilum. Neviem, hej, dobre som to prečítal. To vyzerá jak svokrin jazyk trošku. Možno kecam, hej, ale tak... Alokácia. To je jak premiestňovanie. A to vyzerá pekne, ale tiež to vyzerá strašne veľké, tie rastliny do tých paludárií. Fakt to vyzerá obrovské, tá rastlina. Niečo menšie, rátajme, že to má 150 na 50, že by som to spravil z akvária krytého, hej. S tým, že dole by možno bola nejaká vodná plocha a z filtra by sa natiahla také hadička, ktorá by robila vlastne to kvázi taký ten dážď, by som povedal. Ale vyslovene naozaj tých 50 cm a nech to zase nie je nejak dolámané, aby tá rastlina tiež netrpela, nejak to dobre vyzeralo.
Ako často sa má vyprasnať dospelá agama? Podľa toho, ako krmiš. Keď krmiš každý deň hmyzom, tak ona bude každý deň sa vyprazňovať. My krmíme každý druhý až tretí deň hmyzom, inak majú zelené. Inak je obdobie púpav. Dávam do pozornosti obdobie púpav. Pampelišek. Už začínajú pomaličky, dneska som tiež bol nejaké hlavky natrhať, takže veľmi dobré. A už keď sme pri tých púpavách a pampeliškách, po česky, keď to mám tak nazvať, veľa ľudí sa bojí trhať pampelišky a púpavy okolí domu kvôli autám. Tie autá vyslovene už nevypúšťajú také emisie, aby tá rastlina bola škodlivá pre to zviera. Jediné, čo môže byť také ako nepriaznivé, je ten prach, ktorý sa na nich drží, takže kľudne otrhnite tú rastlinu pri dome, pri bytovke, umýte ju vo vode, nechajte ju trochu vyschnúť, normálne, alebo môžete to trošku zlisovať papierovými utierkami a kľudne im to môžete dať. Listy, korene, kvety, všetko môžu zožrať. Absolútne všetko môžu zožrať. Inak, vidíte, otázočka. Videli ste, poznali ste, alebo vy pestovali ste púpavu alebo pampelišku v črepníku? To je taká otázka do plena. Nikde som sa o tom nedočítal. Našiel som, že sa dajú kúpiť semiačka, lenže či to nie sú semiačka na výsev, na trávnik, na záhradu. Určite hej, ale že či sa to dá vysiať aj do črepníka, či sa to uchytí. Lebo je to burina, ktorej stačí aj škára v betóne, aby narastla, ale neviem, no. Neviem, no rád by som si ich vypestoval, keďže nemáme dom, ale byt, tak aspoň na balkóne nejakú tú takú drobnú zásobu na svoju spotrebu. No nie na svoju, ale na spotrebu pre agamy. Sekundičku. Ty pa robíš zlobu, poď. Tu je mačka, keby ste chceli vidieť. No, nemám ma moc rada, ani ja ju, takže je to vzájomné. Ako často sa nemáš nejaký zaručený recept, ako rozkrmiť 3-mesačnú agamu? Ale hrozne málo. Čo znamená málo? Čím ju krmiš? Skús mi to trošku ozrejmiť. Žerie zelené, alebo len hmyz? Čo jej dávaš? Aké má teploty v teráriu? A teda. Ako dlho trvá tento stav, že nežere až tak veľa? Mávate aj odchovy pytónov? Nie. Žiaľ, máme len nášho pudingového Eda, takže zatiaľ pytóny nie. Je to ale veľký sen mojej polovičky, zaobstarať si nejaký rek a mať tam pytóny. Len ono by to nebolo ani tak náročné na priestor, lebo však by sa to, dajme tomu, poposúvalo ďalej, kým by to naozaj vyrástlo do tej veľkosti, čo potrebuje už terárium, ale veľa ľudí má u nás na Slovensku ešte averziu tých hadov. Strašne má averziu voči tým hadom, proste pre väčšinu ľudí je to slizký, hnusný, protivný tvor, ktorý ešte, nedaj Boh, si vás premeriava, keď si ľahne k vám, aby vás mohol zožrať, hej. Takže nemyslím si, že by to tu nejako extra bolo k užitku. S tými hadmi je to fajn, ale pytóny sú strašne, pokiaľ sa bavíme o o regiuskách. Není to nejaký had, ktorého by som si vyslovene majestátne dal na krk a išiel s ním niekde. Ale určite polovička sa raz k tomu dokope a bude to. Alokácia má cca 60 cm. Striehaním listov a vhodné aj dobre,
toto si pripnem. O tomto si naštudujem, o tých rastlinách. Veľmi pekne ďakujem, Zuzana. Super. Na rozkrmení sú super zavíje či voskový. No, veľakrát stačilo napríklad to terárium prispôsobiť inak. Dvihnúť teplotu o stupeň 2. Nie je to vyslovene vždy o tom, že by ona nechcela žrať alebo jej nechutila tá strava. Počkajte, idem si tie rastlinky dať. Rastlinky. Dobre, to už máme. Mne sa niekedy vyprázdni až po 23 dňoch, či po 2 až 3 dňoch. Lebo keď po 23 dňoch, tak je to prúser, ale keď po 2 až 3 dňoch, tak je to fajn. Pokiaľ krmíte každý tretí deň, tak ona nemá vyslovene dôvod držať v sebe ten výkal. Hej, vravím, proste niečo sa zužitkuje a samozrejme niečo ide ako odpad von. Veľakrát ten odpad, ktorý ide von, ako som spomínal, ide až potom, keď zožere niečo iné. Hej, no tak, lebo ju to tlačí na ten žalúdok a proste posúri to ten proces vyprázdnenia. O, 2 roky je super vek. Mal som jednu zákazničku, ktorá mala agamu. To bola samica. A mala ju 15 rokov a chodila pravidelne len po sarančata. Takže akože to už je úctihodný vek. 15-ročná agama. Ale s tými rastlinami ma to zaujíma naozaj. To možno by som ja si dal nejaké otázky na príspevok a že by ste mi tam možno nejak poradili s týmito rastlinami, lebo vyzerá to super. Keď vidím tie terária a paludárka proste, ktoré sú plné rastlín, tej zelene úplne, Ježiši Kriste, to musí byť nádherné. To už naozaj človek môže vyhodiť potom telku a pozerať len na to. Po 23 dňoch agama sa vám vyprázdni po 23 dňoch, keď ju krmíte 3-krát denne. No to sa mi nezdá. 23 dní, veď to je brutálne dlhá doba. Zaujímavé. Pekný večer, sused. Mám otázku, aký máš názor na repaši, na rozkrmovanie? Rozkrmovanie čoho? Inak repaši je skvelá značka celkovo tých krmiv. Naozaj brutálne veci oni dokážu. Fakt, tie produkty sú krásne, majú krásne, som sa zase vyjadril. Oni majú tak dokonalé tie produkty od obalu, cez ceny, cez zloženie, úplne, že super. Jednoznačne odporúčam určite viac, napríklad pre rôznych pagekonov, určite viac odporúčam ísť do repaši a priplatiť si za tú kvalitu, ako napríklad skúšať nejaké tie alternatívne žele, nádobky, kde je nejaká želatina ovocná, čo sa tiež predáva. Repaši za mňa veľké plus. Riešim od začiatku, bojujeme už mesiac. Teraz mi schválil Martin Šír, Panagíček. Byl se na nej i podívat. Zkouším červí, cvrčky, dubě, zelené, sedmikrásky z ruky, z misky na volno. Koupí on den 5 minút, asi každý deň sa kúpe, alebo obdeň, tak. Kadí vše je inak jednou sa zvliekal. No,
Hej, krásky. No dobre, ale akože papa málo, akože maličko, malých porciách, alebo málo, akože ja neviem, raz za 3 dní, raz za 5 dní, alebo ako málo, papa? Ja by som si aj tak rád pozrel fotku toho terária a nejak tie teploty schválne, keby ste mohli napísať, hej, že je taký ten základ. Červy, cvrčky, dubie. Zelené sedem krásky. K tomuto sa ešte vrátime, pripneme to na komentár. Každý tretí deň. Však vravím, pani Zuzana, keď krmíte každý tretí deň agamu, tak je pochopiteľné, že proste sa vyprázdni raz za tie 2-3 dní. To je úplne normálny proces. Výmena látok. So škrkavkami ste sa stretli u Pagekona? Nie, nestretol som sa. Ale pravidelne 2-krát ročne odčervujem všetky zvieratá. Normálne kupujeme v lekárne odčervovačky odčervovačku pre psy na 10 kg a rozdávkujem si ju a to dostanú. A takisto 2-krát ročne preventívne nahmys sulfacox proti kokcidiózam, no, takže... Ale škrkavky fakt som sa nestretol s tým u Pagekona. To už by skôr bola možno otázka na veterinára. Ale nám ten pratel, my používame na odčervovanie, alebo kaniverm úplne bez problémov. Dokonca mám známeho, ktorý je vyslovene veterinár na plazy a sám mi povedal, že úplne bez problémov. Pokiaľ je dodržané dávkovanie, zviera je nažraté, absolútne bez problémov. Riešili sme teraz Agamaka, prestal papať podmienky, mal super, nakoniec sa zistilo, že mal absces v ústach, liečili sme a po 4 dňoch začal opäť krásne papať a 30 gramov naspäť. Gratulujem, veľmi dobre, super. Niekedy to treba riešiť, ísť aspoň na tú konzultáciu a nie snažiť sa to vyslovene silou mocou doma zachraňovať nejak takouto metódou, ako by som povedal, domácou liečbou. Hej. Nie na všetko pomáha kalciový sirup a horký čaj, ako by povedala babka. Denne treba z jedného cvrčka alebo 2 červy. No hlavne v prvom rade by som nedával červy. Hej. Skôr by som sa snažil nejako do ňoho natlačiť buď asi šváby. Jednak šváb vrajím z tej misky nevylezie, kdežto cvrček, buď keď mu ho dáte z pinzety a pôjde ho žrať, tak OK, niekedy možno vidieť ešte plachy po tých 3 mesiacoch, samozrejme agamy sú divné niektoré a je to aj o povahe, ale ten šváb, proste on je v tej miske, agama pomaličky príde, zistí čo a ako, oťuká sa, zožere. Pričom cvrček skáče, bojí sa, jednak snaží sa nájsť cez deň, keď sa svieti v teráriu skrýšu, keďže je to v podstate nočný tvor, hej. Takže červíky sú zase moc tučné, pomer tuk a proteíny fakt zlé, spôsobujú zápchy, hlavne malým agamám, keď sa dávajú aj v pravidelnom množstve, je to fakt taká maškrta raz za 2 týždne, trebárs, hej. Takže moc by som ja by som fakt sa snažil ísť tou cestou švábov. Osobne. A vo Vrakuniu veterinára áno. Poznám. Závadsky? Hej. Tiež sme tam boli. Dobrý typek. On tam dokonca má aj kliniku na zvieratá, pokiaľ by si ich musel nechať po nejakom zákroku. Má tam terária. Takže super. Za mňa veľké plus. Naše agamy majú opačný problém obžerstvo. Máme tu regulovať. Koľko majú denne zožrať také 4-5 mesačné agamy? 4-5 mesačná agama je stále agama, ktorá je ešte vo vývoji, takže
čo vládze. Ja by som to do tých 8 mesiacov zatiaľ tlačil, čo dokážu zožrať. A potom už by som to reguloval. Každý druhý deň napríklad len hmyz, potom každý tretí. Hej. Oni čím sú staršie, tým sa pomer tej živočíšnej rastlinnej potravy vlastne úplne upravuje, otáča. Sú agamy, ktoré zase vo výnimkách nežerú zelené, už som sa aj s tým stretol, ale hladná agama je hladná agama a nemá absolútne problém zožrať čokoľvek. Takže ešte máte tak 2-3 mesiace, by som to kľudne nechal tak a potom už im nabehol nejaký režim krmný, hej, potom. My sme to zistili pri 8-mesačnej, naše veterinárne od červená mesiac bola v karanténe, teraz už je super. Veľakrát pomáha, počkať, to bolo k tým pagekonom, áno. Veľakrát pomáha vyčistiť to terárko savom pravidelne, kľudne aj tým bez chloru a dať noviny. Lenže pri pagekonoch je problém s tým, že oni lezú a potrebujú vlhkosť. Keď tam dáte na spodok noviny, kvôli tomu, že je to jednoduché v podstate na údržbu a nemusíte vyberať stále buď piesok alebo nejaké to vnútro, tak to máte vymenené za chvíľku. Lenže pri pagekonoch ten substrát jedno s druhým, dekorácie, hej, tak tam sa to podľa mňa asi ťažšie rieši, no nejaká tá karanténna hygiena. Teda neviem, či bola u vás v karanténe, alebo bola na veteríne v karanténe, ťažko povedať. Dobre, pozriem si fotky potom v inboxe a vyjadrím sa. Zatiaľ mi dajte chvíľku. Chvíľočku mi dajte, príroda volá. Sme späť. Sme späť. Ešte... Počkať, bola tu otázka od pána Cvana. Skúšali ste aj sarančata dávať bez krídle? Alebo aj skrídl. Sice počkať vlastne, však ona má 3 mesiace. Nič. Zabudnite na to, nič som nepovedal. Mám otázočku ohľadom varána tvojho. Ak to nie je tajné a nevadí ti to, koľko cca vyjde terárium a varán samotný a veci okolo toho? Paradoxne najlacnejšia je strava. To je taká prvá odpoveď. Predtým, než zvážim. Najlacnejšia je strava, pretože dajme tomu 400 gramov kuracích srdc, čo mi vystačí na také 2-3 týždne, vyjde na 2,50. Čo je úplne parádne, čo sa týka stravy. Terárium záleží podľa veľkosti. Či už ideš od začiatku na tú maximálnu veľkosť, alebo ideš postupne.
Pokiaľ maximálnu veľkosť z OSB dosiek zbúchaš terárium za pár eur. Osobne verím, že sa do tých 150 zmestíš aj s tým, že dáš dopredu hrubšie sklo. Hej. Podstielka. Zemina do kvetináčov kúpiš za 5 eur. Piesok kúpiš za 2,50. Lignocel, teda kokosovú štiepku, tiež kúpiš za 2 eurá. Takže podstielka a jedlo, najlacnejšie veci. A potom už idú žiarovky a teda. Takže dajme tomu, že bez zvieraťa, keď chceš už ten max, tak sa to ten úplne základný maximálny priestor, ale nie úplne najlepšie zariadenie, ktoré sa dá aj potom doriešiť, čo sa týka výbehov, nejakých tých plošiek na vyhrievanie, aby to tam nebolo len prázdne, tak tie 2-3 kg, 200-300 eur. Hej. Plus zviera, no a to už je o tvojej šikovnosti, za akú cenu si ho vieš zaobstarať, ale viem, že tie varany sa dajú aj za 50 eur kúpiť. A tak zase nebudeme si klamať, terárium pre Agamu je zhruba v takej istej cenovej réžii. A varan nepotrebuje až toľko tepla ako Agama. Čo robí naša Luisa? Oddychuje. Luizička oddychuje. Inak potom, keby ste fakt chceli väčšieho jaštera, tak odporúčam skôr Tegu. Porovnanie Agama-Varan, je Varan o mnoho odolnejší plas. Odolnejší akom zmysle? Náchylnosť na vyváženú stravu, alebo ako? Nechápem. Trošku. Lebo pokiaľ, alebo na vybavenie terária, na svetlo, na UVBčky, na teploty, na vlhkosť, neviem v akom zmysle odolnejší. Agama je najviac náročná na svetla, trebárs. Uromastix je na tom dosť podobne. Napríklad, akurát tam potrebuješ tie svetla vypiec ešte viac. Hlavne tepla, čo sa týka. Ale hej, v tomto prípade Varan je menej náročný. Dokonca pokiaľ Varanovi dávaš dostatočné množstvo suplementov, vitamínov, vápnik, tak v princípe on ani nevyžaduje nejak vyslovene UVB žiarenie. Hej, je mu lepšie s tým, pretože tá jedna výhrevná žiarovka napríklad ti neurobí také svetlo. Ja mám aj UVAčku, teda ten plnospektrál, máme tam aj UVBčku, máme tam aj výhrev, ale keby som šiel do nejakej budžetovej... Jerry! Neskáž mi do reči. Keby som šiel do nejakej budžetovej varianty, že fakt ma tlačí rozpočet a chcem toho Varana silou mocou, čo je hlúposť, hej, ísť na rozpočet, keď chcem zviera, ktoré má nejaké požiadavky, ale budíš, tak stačí ten výhrev nejak poriešiť. Bola doma, dezinfikovali sme celé terárko, komplet vymenené všetko, iba počas krmenia bola mimo a kvôli kontrole stolice bola v prenosnom boxe, bez tvrčkov, jedine repaši, vápnik plus Dčko, ovocie. No, výhoda tých gekonov je, že oni celkom dosť dlho vydržia bez jedla. Hej, aj tých pagekonov. Takže ono... Tam je možno aj plus toho zvieraťa, že keď je nejaký problém, tak máte relatívne dosť času, máte čas to riešiť, zareagovať, nastaviť nejakú liečbu, pokiaľ nejakú diagnostiku, ktorá môže trvať aj týždeň, hej, pokiaľ to nie je nejaký bežný problém, takže to je výhoda. Pri nočných gekončíkoch máte napríklad na diagnostiku kopec času, hej,
Lebo ten gekončík proste bez toho žradla prežije. Dlho. Sú to také zvieratá, ktoré odpúšťajú aj chyby a aj nejaké tie zdravotné problémy znášajú lepšie vzhľadom k tomu, ako žijú. No. Ale akože super, gratulujem. Veľmi sa hodí táto infoška, vzhľadom k tomu, že na ďalšej burze chceme kúpiť ciliatov, pokiaľ tam nejakí pekní budú. Takže za mňa veľké plus z tejto informácie. To je super. Určite to priateľka ocení, to je jej záležitosť, tie ciliatky. Jej sa to strašne páči, lebo tie očička, samozrejme je to zlaté, krásne všetko. Ak uvidíme, potom sa pochválime terárium. Chcel by som to zariadiť nejako v tej biotopne, hej, aby to tam proste žilo, boli tam aj živé rastlenia a tak. Takže to ešte budem riešiť potom určite s niekým skúsenejším buď na streame, alebo proste cez správy a budem sa radiť s ľuďmi. Nie som ešte tak moc skúsený, čo sa týka tagu, mám z toho obavy, zvyknú bod dosť agresívne, stepak je dobrý, varán stepný je väčšie šidlo. Varán je podľa mňa oveľa živšie a viac má väčšiu náchylnosť k tomu, aby ťa uhryzol alebo capol chvostom ako tegu. Môj názor. Ale je to všetko jedinec od jedinca. No Luizička je celkom kľudná, aj keď je veľká a budí rešpekt. Inak, vidíte, môžem ambulancia veterinárna toto. Keby ste potom niekto v okolí Bratislavy zháňali veterinára veterinára, ktorý je dosť špecialista na plazy, tak vám to sem pošlem. Tu je web. Nie je to reklama, len ho tu niekto spomenul a naozaj má naozaj veľmi dobré recenzie a je skúsený v tomto obore. Nie je to fakt žiadna reklama, hej, ako nepotrebujem robiť reklamu nejakým veterinárom vyslovene, na to odkázaní nie sme, ale je fajn mať ten poznatok, že je špecialista na plazy. Povaha hrá veľkú rolu v tých zvieratách. Máme agamu 1, 2, 3, 4, 5, ktoré sú absolútne v poriadku. A potom máme Uršulu. A to je agama, ktorú keď proste ideš okolo, tak ona sa na teba pozrie a ty vieš, že jej máš dať pokoj. Ona to má v očiach, proste ten pohľad taký, že dotkni sa skla a rozkúšem ťa cez neho, hej, a dáš jej fakt pokoj, lebo nechceš byť kusnutý. Keď to neboli, ale tak zase skús majú, hej. Dokážu myš rozdrviť na hryz, čo som zažil vyslovene, že som tam hodil myš a samec ju chytil a rozdrvil jej lebku na jedno hryznutie a potom ju zjedol, takže asi by som také kusnutie nechcel mať na prste. Chcete vidieť Luizičku? Otázka do plena. Dáme tomu ešte možno tak 15-20 minút, dneska tu nie je nejaká veľká populácia. Zase sa to nejako nepromovalo, takže ako, je to skôr len taký pokec na odľahčenie tej situácie celej, čo sa teraz vo svete deje a že sú aj veci, ktorým sa oplatí venovať napríklad možno viac pozornosť oproti tým zlým, hej, že naozaj máte čas, venujte sa tým zvieratám, skúmajte ich, hej, a vyslovene podľa mňa nie je lepšia možnosť využiť teraz ten čas voľný, ako venovať sa tým zvieratám. Hej, veľakrát máte zviera, chodíte do práce, urobíte mu tie potreby, ktoré vyžaduje. Teraz je čas vyšperkovať napríklad terárium, poskúšať nejaké nové krmiva, hej, Jerry, tiško, poskúšať, ja neviem, rôzne bylinky, hej, rastie to, teraz je jar, pomaličky už kvitne aj tá púpava, choďte si natrhať tú púpavu úplne, že
treba sa venovať tým zvieratám naozaj. Oni vám to potom vrátia viacnásobne. Zvieratá sú skvelé. V Jelanke pri Dunaji Primavet, aj tam je veterinár na plazy a hlavne na pagekonov. Aj repaši predávajú. Neviem, poznám tú veterinárnu kliniku, nebol som tam, ale bol som ešte u Davida Daniela hore v Karlovke a to je tiež akože špička v tomto obore. A takisto, už keď fakt boli veci, ktorými som si nevedel dať rady, hlavne ohľadom hadov, tak Oselský je skvelý herpetolog, by som ho tu tak spomenul. No Luizu teda, ideme ju vybrať. Luizi. Luizi, haló. Joj, no poď sem, poď. Ježiš, ty si tučík. No poď sem, poď. Tará. Tak, to je naša Luizička. Veľmi veľký dinosaurus. Veľmi veľký dino. Ty by si už spala, že? No. Ona zaspala. Mačička tam je, áno. Chceš spápať mačičku? To by bola show. No poď naspäť, poď búkať. By si pochutnala na mačke. Známe mu zožral varan mačku. Vraj. Neverím tomu moc, ale tak vraj. Ťažko povedať. No, dobre. Luisa má... Koľko má? Pol roka? Pol roka, že? Pol roka má Luizička, 6 mesiacov. 6 alebo 7 mesiacov má. Veľký dinosaurus to je. Dúfam, že ešte sa dožije minimálne tak 10 rokov. A že naozaj narastie na tú majestátnu veľkosť a potom bude požierať čivavy vonku, ktoré sú zlé a protivné. Tá je krásna, ďakuje. Aj Luisa, aj my. Keby som mohla a mala možnosť chovať, tak určite by som chcela varana. Nádherné zviera, hada sa bojím. Sú krásne hady. Sú krásne hady, sú to nebezpečné hady, ale môj sen je niekedy mať kobru. Normálne veľkú, 6-metrovú, obrovskú kobru kráľovskú, ktorú budem krmiť pytonmi. Ale nie. Pozerám na YouTube jeden channel, Chandler Wildlife, a on má Kevina, kobru kráľovskú, a to je brutalita. To je tak nádherné, majestátne zviera a v živote, keď mi povedali kobra, tak som si povedal, však to sú tie kobry, nie? Čo v Indii v tých filmoch z toho košíka prúteného idú von. To je obrovitánsky had, keď to on držal v ruke. To je úplne strašný majestát.
Počkať, pravé rameno tu, alebo tu. No to je tiež, počkaj. Tuto mám naľavo agami. Hore je prázdne teraz, to čakáme, kým sa vyliahnú maličké. A tu sú malé chameleóny. Tam sú šváby. Tam je tiež dole nič. A toto, ak pod tou klietkou myslíš, tak tam je python, Edo. Tam je Edík. A hore vedľa andulky je pavúk, vtáčkar. To je samica, 14-ročná. Už dôchodkyňa, takže to už len dožíva. Sú to nádherné, no zlá skúsenosť s nimi, ale syn ich tiež miluje. Preto bolo rozhodnutie hada nie, ale jašterica. Každý podľa seba, 100 ľudí, 100 chutí. My nejak nemáme averziu voči ničomu, okrem mojej polovičky, tá moc varana nemusí a pavúkov sa štíti. Ale chceli by sme korytnačku, nejakú, najlepšie tigrovanú. To je strašne veľkého zviera. Ja by som chcel veľkú korytnačku, alebo potom strašne dravú korytnačku. Buď nech je to veľké, alebo nech to je nebezpečné. Python vypadá nádherne už z dálky. Však tam nie je. On tam nie je teraz, nevidno ho. Kde je Edo? A však jeho si tam určite nevidel. Edike je maličký. Edike je maličký, Hadike. To je iba taká žižalka ešte len. Čák, Edko. Edko, detko. Hovetko. No. Tu máš nejaké one. Si veľmi bojoval s tým škrečkom však. Tuto. No. Aj, Dilino. Kajmánky vyzerajú brutálne. Sú. Niekto ich má aj v teraristickej skupine a stále čumím s otvorenou sánkou, že wow. Sú brutálne kajmánky, áno. Sú skvelé. No ale to je tiež korytnačka, ktorá potrebuje obrovský priestor. Nerad mám zvieratá, ktoré majú nejaký minimum, alebo proste je niekde napísané, že stovka terárko stačí na toľko a toľko zvierat a proste mne to príde také hraničné, však ja sa nevravím, že musia mať nejaký obrovský priestor, nejak úplne multimasívne predimenzovaný, ale zase vždy sa snažím tým zvieratám poskytnúť tak o tretinu viac toho, čo by potrebovali. Luisa je teraz taká trošku výnimka, lebo rastie viac, ako som si myslel. Takže ona má aktuálne na svoju veľkosť asi tak LTT, nadimenzované terárium. Ale tým, že teraz bude teplo a chcem s ňou dosť často chodiť von a takisto ju nechávať po byte, preto aj teraz sú tie videá, fotky, že nech sa oťuka, tak by to malo byť relatívne fajn. Ale každopádne sú dve možnosti. Buď bude väčší priestor, sa nejak terárium zbúcha, niekde, neviem už kde by sme ho dali, ale niečo sa vymyslí snáď. Alebo proste budem musieť nájsť si iný domov, no. No,
Rozdiel medzi pagekonom riasnatým a pagekončíkom nočným je ten, že pagekončík nočný nie je. Je gekončík nočný. Sú to obe nočné zvieratá a v podstate pagekon lozí a gekončík nočný je skôr niečo na štýl agami. Pagekon vyslovene lozí po skle, po hladkých veciach, po všetkom. Oni sú tu a gekončíky sú na spodku, na zemi. No dáme tomu ešte chvíľku a už potom by sme to asi uťali. Záznam bude a uvidíme teda. No a zase mi tu neukazuje všetky tie otázky. Takže sekundu. Je aj terárium, že vyzerá pekne. Aha, toto mi napríklad neukázalo. Poslednú správu som mal. Kajmanky vyzerajú dobre a s tým riasnatým a nočným. Terárium. Hej, terárium je pekne, je to super, vyzerá to dobre zariadené a ten pyton to využíva asi tak, že celý deň je pod miskou s vodou a potom večer sa prelezie asi sem tam hore dole a ide zase spať, takže úplne nevyužitý priestor, ale tak dobre, no nech to tam má, už keď sme to zariadili. Varantegu zimujú, neviem, nezimoval som ešte varana. Keď príde vek na to, aby mohla zimovať, tak to budem riešiť. Nechcem to nejako... Pripravím sa na to asi, tak dajme tomu, od toho roka. Neviem, ako budú zimovať. A neviem, kde bude zimovať. To budem tiež musieť ešte nejakým spôsobom domyslieť. Nerad hovorím niečo, čo si prečítam a nemám s tým skúsenosť. Takže... Lebo prečítať si človek môže čokoľvek. Takže neviem odpovedať na túto otázku aktuálne. Spôsob chovu gekona nočného a pagekona riasnatého, no nie je to úplne rovnaký, lebo gekončík málo kedy papá nejaké ovocie alebo niečo. Takže oni sú vyslovene fakt hmyzožraví, sem tam si ďobnú tú kalisiu. A pagekon, tam akože tie kašičky ovocné, rôzne výživy, môžete mu dať aj detskú výživu, tak on si na tom zbaští, hej. Ale áno, princíp je rovnaký, sú to nočné tvory, ak ide o ten princíp. Pardon. Ďakujem za stream, sused, keď pojeme na prechádzku s Luizou, radi sa prijeme pozrieť. Včera sme boli na chvíľu. Ale ona je taká potvora, že ona sa vždycky niekde rozbehne a potom nie ju človek dostať dnu a potom to dopadá tak, že máte takéto krásne ruky. Hej, lebo ona má otrasne veľké nechty. A aj váhu. Má celkom slušnú už, no. No takže tak. Dáme tomu 5 minút ešte a potom sa pôjde. Pôjdeme do Hajan. Treba spať. Treba ísť aj spať. Tuto mám nejaké otázky ešte v správach. Prečo práve agami? No, to je otázka. Prečo práve agami? Vyzerajú ako drak. Sú relatívne kľudné zvieratá, tak stredne veľké, flegmatické. Pokiaľ človek investuje na začiatku do toho, tak nemáš taký problém s tým, aby do toho musel vrážať stále nejaké peniaze. Takže preto asi, no. Neviem, nad týmto som sa nezamýšľal. Pomer substrátu pre varana. No,
nemáme tam klasickú zeminu, nemáme tam, ten substrát, čo používame, my je namiešaný. Má istý pomer a ten pomer je reálne vyrátaný na percentá. Vyslovene reálne vyrátaný na percentá, je to pomer piesku, kokosovej štiepky a zeminy. Hliny, nazvite si to ako chcete, je to proste pomer, ktorý udržuje vlhkosť, keď treba, za ďalšie ľahko sa do neho hrabe, nie je prašný, aj keď by sa zdalo, že ten piesok nie je prašný, a takisto vykopané tunely, ktoré si ona spraví, tak dobre držia tvar, pokiaľ ich vykope, keď je ten substrát vlhký. Nedávam jednoliaté substráty nikdy, nikomu. Chameleóny majú lignocel s machom, agamy majú dve zrnitosti piesku, varanica má toto, Edo má len bukovú štiepku, ten si moc na to nepotrpí. No a v podstate pavúk, tak ona má lignocel, má tam šišky, má tam zeminu z lesa, ihličie, má tam, ona to má pekne zariadené, to terárko, hej. To sa mi asi najviac páči. Však počkajte, môžem vám ukázať len tak na predstavu, ako vyzerá zariadený. Tak takto nejako. Budeme ju aj vidieť? Dáme dade. Takže ona tam má takúto jaskynku. No. Takže tak. No dobre, 9 hodín, ja sa budem teda asi s vami lúčiť. Ďakujem vám za pozornosť, aj za to, že ste prišli a nejako ten možno váš čas trošku vyplnili. Mňa to bavilo, snáď aj vás to bavilo, dúfam, že tých streamov ešte bude viac. Čím viac sa tu ľudí nazbiera, tak tým to bude lepšie. Budú aj otázky. Ja sa chcem od vás priučiť, veľmi ste mi pomohli s tými rastlinami, určite si to preštudujem a keď to zbúchame s polovičkou, tak nejaký ten výsledok hodíme na net. Určite na stránku. Keď niečo píšte, spamujte nás, kľudne môžete prispievať aj vašimi fotkami na tú stránku, nech to trošku viac žije, je vás tam cez 600, takže už je to celkom dobrý základ. Veľmi dobrá komunita, no a čo sa týka tričiek, dám info a takisto dám info potom, keď náhodou vybavíme to, aby boli nejaké trička aj s našou vlastne firemnou tematikou v predaji. A možno budú aj naše dotazné. Každopádne ďakujem, že ste prišli, že ste tu boli, že ste sa pýtali, že ste odpovedali. A tak celkovo všeobecne. Ďakujeme za všetko. Tak sa majte, čaute sa a prežite nejako ten víkend. A nebojte sa tej korony, ono to raz pominie.